Som rada, že môžeme urobiť rozhovor aj so sochárkou, ktoré diela vidíme teda v seriáli. A na koho podne vznikol tento nápad prezentovať tvorbu v seriáli? No, mňa skôr oslovila produkčná Rula, že teda sa tematicky, tým, že mám veľa ako keby ženskej tematiky v rámci mojej tvorby, tak sa im to koncepčne vlastne hodilo do scénáru tohto seriálu. Aspoň to, čo som teda mala možnosť sa dozvedieť, že o čom to bude, tak to bude veľmi dramatické, veľmi napínavé, plné lásky, erotiky a všetkého možného, takže sa to tam tak hodilo, akože podľa mňa tou mojou tvorbou, lebo je to jedna z mojich akože nosných tém, by som povedala. Áno, vaša tvorba je veľmi špecifická a ja som sa dočítala o vás, že vy ako jediná žena tvoríte z bronzu a neviem, či to ešte aktuálne stále si držíte takéto prvenstvo. Neviem, či to je prvenstvo, je to také skôr, že aktuálne akože venujem sa akože do bronzu tvorím, takže, ale samozrejme sú sochárky, aj v histórii boli sochárky akože slovenské vynikajúce, takže tak. Čo sa týka toho sochárstva, tak ja mám pocit, že možno celkovo umeniu sa nedostávaš toľko pozornosti a ako vnímate, že možno aj prostredníctvom takejto televíznej tvorby sa mu venuje tá väčšia pozornosť alebo sa dostane k väčšiemu davu divákov, ale možno aj takých, ktorí úplne umeniu neholdujú. Tak určite je to fajn, ale ja si myslím, že to umenie ľudia vnímajú aj teraz s otvorením Národnej galérie a tak ďalej. Ja si myslím, že kto chce si tú cestu k umeniu nájde. V každom prípade neviem to posúdiť, ale ja si myslím, že každý sa skôr či neskôr stretne s umením, však to je od malička asi, však to umenie asi všade číha na človeka. Určite tam treba brať do úvahy, aj či sa nejako hodí ten dizajn. A vy, keď tvoríte sochy, vy ich tvoríte aj napríklad na želanie zákazníkov, že vyslovne povedia, že takýto máme interiér, takúto sochu by sme si predstavovali, poradíte im, čo by sa hodilo. Áno, samozrejme, je dobré prísť niekam do interiéru, navnímať ho a vytvoriť podľa toho niečo, aj podľa toho. Veľakrát už som tvorila samozrejme aj podľa toho, že čo tí ľudia, ako musím ich aj zavnímať, ako cítia, alebo aj keď niekoho portrét robím, alebo keď niekoho portrétujem, samozrejme. To sú úplne, že alfa omega veci pri tvorbe, že keď človek navníma či už tú rodinu, alebo či už tú atmosféru, alebo toho človeka, pre ktorého je socha tvorená, tak určite je to dôležité. Aj tematicky, aj energiou a tak ďalej. Ešte sa vrátim k seriálu Príliš veľa lásky. My vidíme uvidíme v seriáli postavu Nadi, ktorá je sochárka a vy ste sa možno aj nejako s ňou bavili alebo jej radili, že ako sa má správať ako sochárka alebo niečo podobné. Tak to ani nie, lebo ja si myslím, že je vynikajúca herečka, takže určite v tomto toto je parketa. Slečný pani herečky, ktorá je akože absolútne one and only, unicat piece. Príliš veľa lásky od 7. septembra na Jojke.